Ahojte! Ukážeme si, ako pripraviť produkt termochromický šperk. Najprv sa pozrieme na to, čo si nájdete v krabici, ktorú sme pre vás pripravili. Nájdete tam samotné termochromické farby, lepidlo, samozrejme štepce, šperky, aj príslušné sklenené sklíčka, reťazky, materiál na balenie, etiketa, čiže papieriky na prípravu etikety a aj takéto zlaté prúžky, ktorými potom viete spojiť produkt s etiketou. A teraz sa pozrieme na to, ako tento produkt vyrobiť. Takže, ako prvý krok si vyberieme farbu, ktorú chceme použiť. Ja som si vybrala takúto fialovú. Budem pracovať s týmito náhrdelníkmi. Ako vidíte, jeden je už hotový. Podobne nanesiem farbu aj na ďalšie. Čiže napríklad začnem týmto menším. Farbu sa snažíme nanášať čo najviac rovnomerne. Nie príliš veľa, ale ani nie príliš málo. Takže, keď sme hotoví, tak veľmi dôležitý krok je, že farba predtým, ako ešte naniesieme lepidlo, musí dostatočne dlho schnúť. Keď už farba zaschla, tak ako má, môžeme naniesť samotné lepidlo. Používame takéto lepidlo, odstrihneme koniec a nanesieme. Dávajte pozor na to, aby ste nešli úplne k okrajom. A potom zatlačíte sklíčko. Snažte sa pridržiavať priložené sklíčko aspoň 5 minút, aby ste mali istotu, že lepidlo zaschne. V prípade, že sa vám nejaké to lepidlo dostane von, tak si to jednoducho zotrite nejakou vreckovkou. A váš produkt je hotový.